Dnes si ukážeme, ako si urobiť vlastnú domácu plastelinu. Čo budeme potrebovať? Podaviarské farbivo, olej, kyselinu citrónovú alebo ocot, soľ, hladkú múku a vodu. Najprv si nalejme 3 deci vody do nejakej misky. Pridáme 1 polievkovú lyžicu octu, oleja. A teraz buď 2 polievkové lyžice octu, alebo kyselinu citrónovú. Ja dám kyselinu citrónovú, aby to potom nesmrdela tá plastelina za octom. Ja dám jednu lyžičku kyseliny citrónovej. Tak. A potravinárske farbivo, lebo chcem, aby bola plastelina farebná. Ja dávam zelené, stačia 5 gramy. Keď chcete, aby bola menej svetlejšia, stačí polovica. Ale ja chcem tmavou, ja si dám celé. Tak, teraz to rozmiešam. Je taká veľmi tmavo zelená, ale vidíme, že až potom sa uvidí, že bude proste zelená. Teraz si zaberieme soľ a hladkú múku. Soľ s hladkou múkou si nasypeme na panvicu, najlepšie na teflonovú. Soľ a hladkú múku. Hladké múky ide 150 gramov a soli presne polovicu, čiže 75 gramov. A teraz túto farebnú zmes, ktorú ešte trošku premiešame. Tu na krajoch môžete vidieť, že je to zelená. Tak. Panvicu si zapneme. A toto môžeme vliať sem. Tak. A už môžeme vidieť, že je to trochu tmavo-zelená farba. A teraz budeme neustále miešať a budeme sa snažiť z toho vytvoriť takú plastelinovú zmes alebo cesto, niečo také. A budeme sa snažiť všetku múku rozdrviť poriadne. Potrebujeme, aby sa tá všetká múka poriadne premiešalo, všetko, aby sa to dokopy premiešalo poriadne, aby potom sa nám z tej plasteliny nesýpala múka a zrobíme z toho ako keby cesto. Už sa nám začína tvoriť taká zmes. Stále miešame. Ja vám to napríklad neprihorelo. A potom, keď budeme mať plastelinu hotovú, tak chvíľu trochu pomodelujeme, ale potom ju necháme, potom ju necháme, nech nám vychladne a môžeme sa hrať. Tak, ja mám takúto pekne tmavo zelenú. Tak ja to stopnem, poriadne to premiešam a budem späť. Tak, už sa mi z toho
spravilo nejaký takýto tvar. Ale aj takto ešte poriadne premiešané. Pozbierame tie, čo sa nám zvýšili po okrajoch. Tak. A môžeme už vypnúť. A teraz ešte takto tá múka, čo sa nám tam zvýšila, ešte si to poriadne popremiešavame. Tak. A už vidíme tú konzistenciu. A teraz, keď to nie je veľmi horúce pre vás, tak to môžeme chytiť. A už je z toho plastelina, ktorá nijak nevonia. Respektíve nijak nesmrdí. A je to trochu horúce, ale nie až tak veľmi. Tak a máme takúto peknú závodnú plastelinu a jej dosť veľa. Ste si z toho spravte nejaký tvar a dajte to vychladnúť. Keď bude vychladnutá, budem späť. Tak, plastelina nám už vychladla. Spravil som takúto placku, ale vidíte, že dá sa jednoducho ľahko tvarovať. Tak, hrudky múky, keď vám niekde zostali, ako tu sem tam malinké, mne tak to stačí, že to takto nejako zapracujete, iba proste to poriadne rozdrvíte a bude to v poriadku. Ďalej by som vás chcel upozorniť, keď ste to miešali drevenou varežkou, alebo keď ste to ešte nemiešali, tak to ani drevenou nerobte, lebo vám môže potom ostať takáto zelená ako mne. Lebo to asi nasiakne tou farbou, tak to robte niečím kovovým, nejakým, alebo starou varežkou nejakou. Z palice to išlo ľahko dole, keďže som mal teflonovú. Keby ste mali nejakú inú, tak nie je problém to dať dole, stačí keď necháte zapnutý plameň a ono sa vám to poriadne plastelina zoschne, vyschne a ľahko to doškrabete. Ďalej by som vás chcel upozorniť, že keďže táto plastelina je ako normálna a síce je trošku viac a je lacnejšia na výrobu, aj po domácky spravená, tak keď sa náhodou stane, že ju dieťa zje, tak to nebude vadiť. Ale keď chcete, aby vám táto plastelina nevyschla, tak dajte do nejakého sáčku alebo do niečoho, proste keď sa dohrajete, alebo proste po použití, tak ju niekam odložte, aby vám proste nevyschla. Mala by vydržať 2 až 3 mesiace, mesiac minimálne. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, hrajte sa, užívajte si a čaute.